Tužila si niekedy po autíčku na diaľkové ovládanie? Keď som bola malá, som chcela mať také maličké, ale nemala som. Nie. Popravde asi ani nie. Ja vždy. Od mala. Fakt? To super. A ja som aj, ale neviem, či to bolo na ovládanie. Asi ja som mala k takému Barbie domčeku rúžové, takže keby je rúžové, beriem hneď. Áno, keď som bola malá, aj som ho dostala viackrát. Áno, ešte stále tužím. Fakt, a že ešte to je taký nenaplnený sen teda? No hej, lebo väčšinou ho dostali bratia, takže hej. Asi nie. Tužil si niekedy po autíčku na diaľkové ovládanie? No to asi každý chlapec, takže určite. Ako dieťa, áno. A teraz už nie? Nie. Iba tak reálne auto. Tužil si niekedy po autíčku na diaľkové ovládanie? Po babike. Ideš.